Tak čauko, ja som Švíny a som majiteľ servera Oldcraft a rozhodol som sa, že vám budem dávať informácie a novinky ohľadom servera formou videa. A dnes by som rád odpovedal na viacero otázok, ktoré mi kladú hráči. A odpoviem na prvú otázku, že prečo som dal preč Svety. Svety som dal preč pretože Skyblock, Skyline sa bugovali, Skygrid nikto nehral, ale že doslovne nikto. A Creative zaťažoval server. Takže tak, odpovedám na druhú otázku, že prečo som sa tak rozhodol, že musím zmeniť spawn. Pretože tento server má zatiaľ, má aj bude mať survival svet jedine. Takže na čo mať spawn, na ktorom je vypísané, že 5 svetov, tak radšej postavím spawn presne na jeden svet a budem mať so všetkým pokoj. A toto je budúci spawn. Ako, nie presne toto, akože, ale také podobné. Podobné to bude, trošku možno menšie, neviem. A tak, to s týmto mi pomáhal kamoš. A vidím chyby. Chyby. No, opravím ich neskôr. A chcel by som vás informovať o tom, ak by som nebol na serveri, alebo bol, ale neodpovedal. Určite v tej chvíli mám na práci jeden server, alebo druhý, tento alebo druhý server. Tento server je survival, jak som už hovoril. A druhý server je survival games v štádiu stavby. Takže IPčka na survival games je pod videom. Aj IP na tento server, ak ste na ňom ešte neboli. Ešte čo som chcel povedať, netuším. Dobre, tak myslím, že toto je všetko. A uvidíme sa pri ďalších videí, ktoré budú napríklad tutoriály, jak si urobiť resku, pretože každý sa ma tu skoro každý, ale viacero ľudí, keď príde na server, pýta sa, jak sa robí reska. A ja to vysvetľujem vyše pol hodiny písaním. Takže ďalší video bude možno nejaký tutoriálik s príkazmi a tak ďalej. Takže zatiaľ čauko.